Dobrý deň, nachádzame sa momentálne na novootvorenej križovatke Predajna. Tešíme sa veľmi, že konečne môžeme priniesť aj dobré správy takto na Hore Hronie. Podarilo sa spraviť mimourovňovú križovatku tuto na tomto mieste, kde asi si pamätáte, že tá situácia nebola na tej ceste prvej triedy úplne bezpečná. Sú tu nové pripájacie pruhy. Je to jedna z veľmi výnimočných stavieb na Slovensku, nakoľko bola zhotovená presne v čase, kedy mala byť zhotovená, a ešte aj s dodržaním rozpočtu, ktorý bol pre ňu stanovený. Čiže je to investícia v hodnote 8,5 milióna eur. Bodaj by všetky stavby na Slovensku sme mali takto v čase a v budžete, ktorý bol stanovený, zhotovené.